Σε μια Ευρώπη που δείχνει να οδεύει ολοταχώς προς μια νέα τραγωδία, μια φωνή υψώνεται με καθαρότητα, θάρρος και ιστορική συνείδηση. Ο Ρόμπερτ Φίτσο, πρωθυπουργός της Σλοβακίας, δεν χαϊδεύει αυτιά, δεν υποκύπτει στις προσταγές των στρατοκρατών ούτε στους ψιθύρους της συλλογικής υπευθυνότητας του ΝΑΤΟ. Με λόγο αιχμηρό αλλά βαθιά ρεαλιστικό μιλάει για τον παραλογισμό της πολεμικής ιστερίας και τη θανάσιμη πλάνη ότι μπορεί κανείς να ελέγξει μία σύγκρουση με μία πυρηνική υπερδύναμη. Nemienim sa rozoberať v tom, kto má v súčasnej propagande pravdu. Konflikt nemá vojenské riešenie. Keď som to hovoril pred 2 rokmi, vysmievali sa mi. Dnes sa z toho stala všeobecne uznávaná pravda. A naďalej si stojím za svojimi slovami, že Západ nemal záujem ukončiť konflikt už v apríli 2022, kedy takáto reálna možnosť existovala. Západ sa naivne domnieval, že Ukrajinu použije ako baranidlo na oslabenie Ruska. To sa však nestalo a nestane. Chápem, že obrovské územie Ruska a jeho nerastné bohatstvo láka. Chápem, že Západu by vyhovovalo politicky a ekonomicky oslabené Rusko, ktoré by sa ľahko privatizovalo a porciovalo. Táto stratégia však nevychádza a nech za všetko hovorí údaj, že dnes je ruská ekonomika považovaná za silnejšiu ako nemecká, hoci pred niekoľkými rokmi to bolo opačne. Všetci poznáme slávnu scénu z filmu Pelišky s umelohmotnými lyžičkami. Soudruzi z NDR udelali niekde chybu. A tak výsledkom neúspechu na Ukrajine je tvrdo presadzovaná doktrína o Rusku ako o svetovom nebezpečenstve. Preto sa stávajú kryty, zbrojí sa o 106, až tak, že sa asi nedohodneme ani na rozpočte Európskej únie na najbližšie roky. Prichádzajú silné slova, napríklad nemeckého ministra obrany, ako sú nemeckí vojaci pripravení zabiť ruských vojakov, ak Moskva napadne členský štát NATO a podobne. Vyzerá to tak, že lídri niektorých krajín v Európe sú už unavení a znudení z 80-ročného mieru. Kto verí, nech sa modlí. Kto neverí, nech verí, že toto vojnové šialenstvo skončí len ako COVID. Že zbrojárske firmy si len natlačia vrecká, rovnako ako farmaceutické firmy. Že ľudia budú chudobnejší a v skladoch budeme mať kopu zbytočných zbraní, ako dnes expirovaných vakcín. Plánovať a pripravovať sa na konflikt s jadrovou veľmocou je čosi, s čím ja ako predseda vlády malej suverénnej krajiny nechcem mať nič spoločné. Vyvolať umelo konflikt medzi jedným z členských štátov NATO a Ruskom je ľahké. História nám dáva tisíce príkladov, ako to urobiť. A čo bude potom? Čo to bude za vojnu? Ak si niekto myslí, že by ju vedel kontrolovať a regulovať, veľmi sa mýli. Nebudem radšej ani komentovať pripravenosť západných armád na takýto konflikt. A samozrejme, na mieste je otázka, či sme sa, alebo niekto iný, dostatočne nepoučili z výsledkov prvej a druhej svetovej vojny. Nie som žiadny pacifista, ale ani vojnový blázon. Už som raz verejne vyhlásil, že jednou z mojich základných úloh ako predsedu vlády je urobiť všetko preto, aby Slovensko nebolo zatiahnuté do žiadneho nezmyselného vojenského dobrodružstva. Je evidentné, že postoj politických strán k mieru bude jedným z rozhodujúcich v nasledujúcich parlamentných voľbách.